Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Jako součást kulturní revoluce, tentokrát na západě, vidí slovenský politický analytik Jan Baránek nejen Green Dealové programy Evropské unie, anebo různé genderové novinky. Je toho mnohem více a vše je tlačeno politickým aktivismem často ze stejného zdroje. Není to podle něj tak násilné jako v Číně za Mao Tse-tunga, ale stejně jako v jiných případech nástupu totality v historii se jeden názorový proud pokládá za nejlepší a jediný možný. A stejně tak i tuto kulturní revoluci provází likvidace přirozených autorit. Náš host k tomu v předchozí části rozhovoru poznamenal. Je to ten zanícený svazácký aktivismus nositelů čistých myšlenek, křišťálových. Vždy to tak v historii bylo, že nastoupil aktivismus bez rácia, jen emoce a jako jistý druh náboženství, takové ad hoc náboženství. A tomuto procesu je podle něj nutné čelit. Jan Baránek, politický analytik a doktor přírodních věd, mým dnešním hostem a také v současné době už i politik nové strany, která vznikla na Slovensku. Strana zdravého rozumu. Jane, jsem ráda, že jsi tady. Buď vítán. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja som rád, že som prišiel, že som mohol prísť. Ty sám jsi zvolil reakci na současnou situaci v podobě založení nové strany nebo nového hnutí Zdravý rozum. Stal se s předsedou. A teď nevím, jestli hnutí nebo strany, protože strana. V pozvánce na tiskovku bylo napsáno hnutí a v dopise předsedům politických stran bylo strana. Uvedeno předseda strany. Dobře. Řekněme, proč ses odhodlal k tomuto kroku? Vysvetlím ten rozpor. Pôvodne to malo byť hnutie, nakoniec sme prebrali politickú stranu, jednu takú staršiu, spravili sme takú fúziu, alebo prebrali sme ju a hľadom na krátkosť času, lebo sme chceli stihnúť registráciu do europarlamentných volieb, nemohli sme moc meniť stanovy, lebo všetko sa tu schvaľuje na ministerstve vnútra, hrozilo, že by sme to nestihli. Je to politická strana, prečo som sa rozhodol, to je akt zúfalstva. Ja som skeptický veľmi, hej. Ja si nemyslím, že my túto kultúrnu vojnu môžeme vyhrať. Ja som skôr tak na strane tých amerických konzervatívnych kresťanských autorov, ktorí tvrdia, že tento spor my nevyhráme, že musíme vytvárať také ostrovy tej tzv. Pozitívnej deviácie. Ja chcem, aby Slovensko bolo jedným z takých ostrovov tej pozitívnej deviácie, kde ako budú dve pohlavia, ale tu nejde len o pohlavia, samozrejme. Ja to hovorím, aby tomu ľudia rozumeli. Ja už som vyčerpal všetky svoje možnosti. Fakt všetky. Jak som hovoril, ja som bol roky po sebe najcitovanejší politický a vôbec analytik na Slovensku. Tam už nemôžeš ísť ďalej. Potom, čo ešte? Tak som začal natáčať videá, hej. Mal som tu sledovanosť na Slovensku, čo to bolo veľmi vysoká, okolo 200 000, tak mi dali shadow ban. Hej. Tak dokonca mi poznižovali dozadu späť ten dosah. Mi poznižovali to počítadlo. Ale to není o seba prezentácii, že by som potreboval ako byť populárny na 65 rokov preboha. Ja mám doma 2 kone, na ktorých som rok nesedel. Fakt, ako nemám čas na to. A ja to tvrdím, je to o historickom zápise. Aby si moji potomkovia, keď už nebudem žiť, mohli povedať, že ich predok urobil všetko to, čo mal urobiť a čo mohol urobiť. A je to o tom, ja študujem, tak ja som doktor prírodných vied a zaujímam sa o fyziku a Einsteinovskú teóriu relativity a som zároveň veriaci, tak ja som si tak pokombinoval a myslím si, že keď sa duša oddelí od tela, prestane byť pod vplyvom gravitácie a času a budeš mať dosť času si poprežívať niektoré veci, aj keď to umieranie môže trvať pár minút, ale dobre vieme, že to, čo je pár minút tu, alebo čo je rok tu, je zase pár minút niekde inde. Vo vesmíre neexistuje jednotný čas, hej. Preto to hovorím. No, takže jednak sa chcem vyhnúť nejakému blbému umieraniu, ale čo je najpodstatnejšie, jak som to x-krát povedal,
Moje deti si môžu povedať, že ich otec bol, čo ja viem, nadával, bol vulgárny, veľa fajčil, jazdil rýchlo, ja neviem čo všetko, ale nebudú si môcť povedať, že bol zbabelý a že neurobil to, čo mal urobiť. Jane Baránku, ty si před chvílí řekl, já vím, že tuto kulturní válku nemůžeme vyhrát. Přesto tedy voláš na steč a se svojí stranou Zdravý rozum vyrážíš. Řekni mi, znamená to, že vlastně potřebuješ bojovat, přestože si řekl, že víš, že nevyhraješ? Nepotrebujem bojovať, ja som unavený z toho, ale jak chcem vám povedať, ja ti to poviem na inom príklade. Predstav si, že si doma a príde ti do domu násilník, zlodej. Hej. A tak ako zoberieš, čo máš v ruke a vyženieš ho. Aj keď to možno nevyhráš, možno ťa premôže. Hej. Ale musíš. Ale musíš. Vieš, ja dlho tvrdím, že odvaha zdražela. A veľmi veľa odvážnych bolo, keď bolo dobré, ale teraz odvaha zdražela, ale ja nemám strach byť odvážnym, mám strach byť zbabelý. Lebo to je hanba na niekoľko generácií. Hej. A toto, že ja mám, že sa mi niečo stane, a toto je, ako nech sa mi stane, to, ako, čo sa mi môže ma zastreliť, nech ma zastreliť, mne to je jedno. Jane, ty si na začátku tady líčil, že jednota pravice na Slovensku neexistuje. Ne, jasně. Opřít se o nějaké konzervativní hodnoty se s velkou skupinou lidí na Slovensku, to není. Nefunguje to. Řekni mi, jaké je tedy tvé přání v politice? Co by se muselo stát, aby si řekl, tak jsme uspěli. Uspěli jsme, ta odvaha nepřišla vniveč, my jsme dosáhli toho, co jsme si vytýčili. Co jste si vytýčili? Ak myslíš konečný cieľ, ten vytýčený nie je. Ja som povedal, že my tú kultúrnu vojnu nevyhráme, ale ani oni ju nevyhrajú, ono to skrachuje. Tam to som zabudol asi dodať. Lebo systém postavený proti zákonom fyziky a biológie musí skrachovať. A ja mám obavu, že my nevyhráme tú vojnu, aby sme nedošli k tomu krachu. Aby sme to racionálne doriešili. Hej? Lebo ono to skrachuje tak, či tak. Takže v konečnom výsledku my vyhráme. Len za cenu veľkých obetí. No, s ktorými by sme sa mali vyhnúť. Obětí v jaké podobě? Aj ľudských životov, samozrejme. Hej? No tak, lebo keď sa presadí Green Deal tak, ako je myslený, no tak ako tam budú kolaterálne úmrtia. Čak ako to není len tak, akože presadiť, ja neviem, zákaz kúrenia fosílnymi palivami a nemysleť si, že tam nebudú kolaterálne úmrtia, že nebudú kolaterálne úmrtia v zdravotníctve. Lebo ja neviem, z čoho vymyslia elektrické sanitky, ale ja si vymýšľam teraz primitívne príklady. Hej. Skrátka, bude sa znižovať životná úroveň. Vždy so znižovaním životnej úrovne ide aj zvyšovanie úmrtnosti. To je ako, nepoviem, už dnes máme situáciu na Slovensku, že ľudia sa rozhodujú, či ísť do lekárne, alebo zaplatiť energie. A teraz ten Green Deal bude sa ešte viac priťahovať. A tá situácia sa nezlepší. Koľko kolaterálnych úmrtí máme teraz kvôli tomuto? Len kvôli zdražovaniu energií. Nevie to nikto, lebo nikto to nesleduje. Ty jsi napsal dopis vedoucím představitelům politických stran na Slovensku. Nie na Slovensku, v Európe. V Evropě. V strednej Európe. Tak. Ano, komu všemu? Nebo aspoň tak jako jména, která Takto je to dopis a memorandum, lebo som si tak vymyslel takú alianciu za zrušenie Green Dealu. A ten dopis pôjde všetkým už som niekomu oddal, napríklad v SPD sme ho odozdali, teraz dali sme ho aj ďalej, ale pôjde kompatibilným stranám, pôjde do Poľska, pôjde do Maďarska, pôjde do Rakúska, do Čech. Musím dokončiť stránku, kde sa budú dať registrovať elektronickým formulárom tie strany, ktoré sa k tomu memorandu postavia pozitívne. To memorandum som odozdal prezidentovi Klausovi asi pred 2 týždňami, keď bol v Bratislave, ako prvému vlastne. Lebo jeho názor na Green Deal a vôbec na tieto ekofašistické šialenstva je úplne jasný a v podstate sa s ním skoro vo všetkom zhodujem. A keď som povedal skoro vo všetkom, neznamená, že mám nejakú výhradu, len neviem o nej, to znamená toľko. Takže toto je ten zámer, len podstatné je dokončiť tú stránku, ktorá už čoskoro bude prístupná a potom odíde to memorandum aj s tými listami, opakujem, všetkým kompatibilným stranám. Kompatibilné strany
sú strany, o ktorých vieme, že to má zmysel tam poslať. Nemá to zmysel posielať teda napríklad ODS alebo Pirátom. Hej. Jasne, ani progresívnímu Slovensku. Alebo progresívnemu Slovensku. Panu Šimečkovi taky to asi nepošle. No určite, že nie. Takže, ale určite to pošleme PiSu, určite to pošleme Orbánovi, aj Jobbiku, alebo Konfederácii Poľskej. Takže, a u vás to je jasné, skoro celej českej opozícii. Takže, no pôjde. A stretol som sa, v Bratislave som hovoril s poslancom AfD Bystroňom. Ja som mu to ako poslal. Za AfD? Z AfD, hej. Poslancom Bundestagu, pardon. Som tam povedal. Takže aj on zareagoval pozitívne. Vieš, tam ide o to, aby tí ľudia videli, aby mali tú informáciu, hlavne voliči, že ono má zmysel ísť voliť a má zmysel hlavne voliť strany, ktoré ten Green Deal nejakým spôsobom chcú zastaviť. Lebo keď Green Deal, vieš, ty sa pýtala, či bude 3. svetová vojna. Nás nezabije 3. svetová vojna, nás zabije Green Deal. Ale naozaj. Ako vidíme, že tá Európa sa deindustrializuje, hej? Ano, ty v tom dopise píšeš, že je nutné vyslat signál voličům, že myšlenka zrušení Green Dealu je akutní. Ano. Mě teda nejprve zatrnulo, protože že chceš vysílat signály, protože si myslím, že na to máme copyright u nás. Protože náš předseda vlády Petr Fiala s lidmi komunikuje velmi podivně, tak trochu jako z blbečky, ale často a rád vysílá signály. To jsem nezaregistroval. Ano, z toho se stala již taková, řekla bych, taková naše česká latina. Ale řekni mi, mě zajímá jiná věc. Ty dopisy, teprve o tom mluvíme v budoucím čase, bude dokončena stránka, ty je odešleš. A co když na to nebudou politici reagovat? Co když vlastně tato snaha, tato iniciativa, toto memorandum aliance přijde vniveč a tím pádem lidé dostanou vlastně zpětnou vazbu v tom, že politici nepovažují toto téma za akutní anebo řešitelné. Ale tak to je v poriadku. Potom sme takí. Potom to chceme. Ale však ja nikdy nebudem vnúcovať tak, jak to robia oni. Ja nebudem na silu vnúcovať niečo niekomu. Ja vyzývam, ja nepresviečam. Ja nemám dôvod presviečať. Keď sme takí, že chceme 60 pohlaví, 76 pohlaví, tak dobre, keď sme takí, že chceme, aby s našimi dcérami, ktoré chodia na drahé tréningy v ľahkej atletike, zrazu súťažil nejaký chlap. No dobre, tak buďme takí. Hej. Keď sme takí, že si myslíme, že rozkážeme vietru dešti, jak sa za Gotwalda spievalo, no tak potom dobre. Tak si narazme tie hlúpe sprosté papule. Veľa z nás umre na to, aby sme sa spamätali. Já jsem narazila ve své oblíbené knize, kterou tady velmi často cituji, Atlasova vzpoura, na větu národu, který kdysi vyznával krédo, že cestou k bohatství je výroba, je dnes vštěpováno, že k němu lze dojít skrze nouzy. Já myslím, že Green Deal by možná nešel lépe popsat. No, ale rozhodne to nie je cesta k seba naplneniu sa. Hej. To tam chýba v tej vete a je to len cesta k seba poznaniu, že som bol dostatočne sprostý na to, aby som si niektoré veci neuvedomil. Podle von der Leyenové na začátku jejího propagování Green Dealu, tak ta říkala, že zelená dohoda nemá sloužit zdaleka jen k ochraně klimatu, ale zároveň také výrazně nakopne evropskou ekonomiku. Zelená dohoda je naší novou strategií pro růst. Zisky z ní budou větší než náklady na její provedení. To tehdy prohlásila a mnozí odborníci se k tomu přidali. Ale nemyslíš si, že problém je v tom, že rozbít dosavadně fungující systém, ať už je jakýkoliv, když ty technologie ještě nemám a nemám je zavedené, je opravdu velký risk a velký hazard? To je presne to, že si pozrieš nejaký sci-fi film, kde je varpový pohon nejaký a začneš teraz to prenašať do reálneho života, že také za 20 rokov bude. Hej. To je taká kravina. Oni rátajú s niečím, čo ešte nemáme. To je prvý príznak toho, že to je len science fiction. Ale to čo si tu Lyenovú pre Boha citovala,
kto na tom zarába? Kto je najväčším donorom mimovládok, ktoré presadzujú Green Deal? Sú Čína a India. No prečo asi? No, protože se zbaví jakékoliv konkurence. A zarábajú nekresťanské peniaze, zarábajú na výrobe tých batérií. Oni sa dodržiavajú, Číňania majú teraz v Kongu tie kobaltové doly, jak sa báne. Už som zblbnutý z tej Čechoslovenčiny. No a tam dodržiavajú nejaké minimálne práva tých detí, ktoré to tam chodia ťažiť. Však zarábajú nekresťanské peniaze na tom. A na našej hlúposti. Ale nezačíná přece jenom Green Dealu zvonit hrana, protože v Evropě proti němu roste odpor poměrně razantně. Vzpomeňme třeba jenom zemědělce. A dokonce i šéfka Evropské komise, kterou jsme tady zmiňovali a citovali, tak začíná brzdit. Ne, že by snad odstoupila, pořád říká, je to náš cíl, ale zpomalíme. Není to, že se Green Dealu áno, ja som si to myslel, keď som sa dočítal, že u nás na Slovensku za osvietenej Ficovej vlády predsa len to príde v platnosť to nariadenie s tými krbmi, že teda buď budú tie krby máte DPF filtre nejaké, ako jak majú autá naftové, hej. Ale keď teda nebudú mať, tak nebude sa v nich smieť kúriť. Všetky nové budú musieť mať a toľko kritérií tam je, že pomaly budeš potrebovať tlmočníka, ktorý ti preloží tieto pravidlá, lebo ak sa odvolám na normu Euro 7, tu samotní šéfovia automobily ani konštruktéri nedokázali rozlúštiť. Toľko nezmysel a odporujúcich vecí si tam je. A toto je niečo podobné. No ale dobre, aby sa to zjednodušilo. Ak by toto malo prísť platnosť aj s tými krbovými kachlami, len s tými krbovými kachlami, poďme na Oravu, poďme na Kysuce. Tam väčšinou ľudia teda kúria v kotloch, ale veľmi veľa ľudí, lebo poznám to tam dosť dobre, má tie krbové kachle, lebo s nimi v podstate vykurujú celú budovu. Určite nesplňajú tieto kritéria, tie krbové kachle. Oni to majú 20-30 rokov, hej, tak to urobené. A teraz ja si neviem predstaviť vládu národného štátu, ktorá začne týmto ľuďom obrazně povedané, pomyslně zamykať tie krby. No a celkově, když ty domy nesplňují ty nízkoemisní limity. Uhlíkovú neutralitu. Hej. Ja si neviem predstaviť vládu, ktorá na Slovensku teraz povie, že nemáte uhlíkovú neutrálny dom, budete platiť takúto a takúto daň. A keď to nebudete vládať platiť, tak to bude exekútor. Hej. Myslíš si, že tady... Zabijú ich. Ne, myslím si, zabijú ich. Myslíš si, že ten důvod, proč se toto děje, je ten, jak mi tady jeden energetik, který seděl na tvém místě, řekl, že na Evropu, na naší republiku je to namířeno, protože tady ještě je lidem co vzít? Tak akože myslíš vo východnej Európe. Je tady velké množství lidí, kteří vlastní domy a byty. Áno, máme jednu z najvyšších vlastníctiev nehnuteľností. Veril by som tomu, ale je to namierené na celú Európu, nielen na východnú. Však to platí pre celú Európu, to platí aj pre Nemcov. A sprievodným znakom je, áno, že je tu ešte ľuďom čo zobrať, ale nemyslím si, že to je primárny dôvod. Primárny dôvod je kšeft. Treba sa o tom popýtať do Londýna, hej, do City. A druhý primárny dôvod je hlúposť. Lebo ľudia, ktorí toto vymýšľajú, povedz mi, aký idiot už len ide merať otier pneumatík. A ako ho chce merať? Alebo otier brzdových doštičiek. Euro 7? Hej, ako to chcú merať pre Boha? Ako rozumieš tomu? Toto absolútne nesúvisí so životným prostredím. Ako súvisí so životným prostredím to, že auto ti začne pískať, keď prekročíš rýchlosť? A sen je 30. Tak to je idiotský sen, lebo to dobre. Ako začne ti pískať, ako to súvisí s CO2? Keď samotné CO2 je hoax, hej, ešte sme ani nehovorili. Ale to už je len šikana. To už je len samo potvrdzovanie tých úradníkov, že musia niečo produkovať, aby si potvrdili svoju dôležitosť a svoje relatívne vysoké platy.
A títo aktivistickí politici, ktorí sedia v Europarlamente a v komisii, to len preberú, len to tupo preberú. Kde je dnes Timmermans? Hľadám Timmermansa. Kde je? Je v kanáli nejakom? Lebo toto je Timmermansová robota. No, zjednodušujem. Neuspěl ve voľbách? Samozrejme, že ne. Wilders vyhral. Kde je dnes Timmermans? V ktorom kanáli sa schováva? Ale toto je jeho dedičstvo. Těch otců zakladatelů je více. No tak je ich viac, samozrejme. Otcov zakladateľov sú v komunistickej strane Sovietskeho zväzu a v trotskisti, hej. Ak sa bavíme o otcov zakladateľoch uhlíkových stôb a CO2 a podobných nezmyslov. Ty jsi doktor přírodních věd a v tom memorandu se píše také, že je nesporné, že snaha přejít na obnovitelné energetické zdroje je ze své podstaty nerealizovatelná. Na základě čeho jste k tomu dospěli? Protože mnozí ti odborníci, inženýři, klimatologové říkají, Green Deal je dobrá cesta, jenom na to šli moc rychle. Tak, Martinka, takto. Pověz mi to. Ten medzinárodný panel, ktorý si vymysleli pri OSN, hej, ten klimatický, to vychádzajú tie blúdy odtiaľ. Tam je 80% zamestnancov úradníkov. 20% sú akože vedci, ktorých dosadili ale vlády, ktoré podpísali všelijaké parížské, kjótske a všelijaké podobné nezmysly, štokholmské. No a tak čo iné oni asi môžu vyprodukovať ako takýto nezmysel. Ja som bol prvý vo východnej Európe, strednej a východnej Európe, ja som mal takého osvieteného vedúceho diplomovej práce. Prvý som robil diplomovú prácu o potenciáli energetických zdrojov na konkrétnom území. Potenciál obnoviteľných energetických zdrojov. Výborne. Takže dobre, však odtedy uplynuli nejaké 10 ročia, ale zase tie zákony fyziky sa nezmenili. Ani zákony prúdenia kvapalín a plynov, ani naša zemepisná šírka sa nezmenila. Jasné, že to je idiotizmus pre Boha. Jak môžu obnoviteľné zdroje nahradiť jadrovú elektráreň alebo uholnú elektráreň. Však ja som zase není energetik. Hej? Ja ti teraz neviem ti to tu povedať, že čo znesie tá prenosová sústava, aké výkyvy ona znesie. Navyše, keď tie obnoviteľné zdroje treba dorovnávať plynom, lebo sú tam výpadky. Čo sa stalo, keď prestalo fúkať na nemecké veterné elektrárne? Vtedy došla kríza energetická. To bolo ešte pred vojnou, to bolo v roku 2021. Došlo k podpätí v síti. No. A začali čo robiť? Začali to dotovať plynom, hej? Tú elektrínu. A vtedy začala tá kríza, lebo nefúkalo. To sú nespoľahlivé zdroje, to sú ad hoc zdroje, ktoré ty môžeš, keď ten ide a máš to kde uskladniť, tak vtedy si môžeš dobíjať tým batérie a tak ďalej. V lete si môžeš zohrievať vodu s tými solárnymi. Sú tie ostrovy, ktoré sú, akže kvázi by mali byť semistáčne, ale v našich zemepisných šírkach je to veľmi, veľmi, veľmi neisté. Veterné zdroje. A ako nerozkážeme vietru v deždi, jak sme spievali, teda ne ja, naši predkovia, hej, za toho Gottwalda. Raz fúka, raz nefúka. To Nemecko je príkladom, ktoré som teraz povedal. Jediný, ako taký spoľahlivý zdroj, je geotermálny. Lebo sme sa naučili, už vieme tú inkrustáciu likvidovať. Inkrustácia to sú tie, máš rúrky, a tým, že to geotermálne, tam sú rozpustení veľmi veľa minerálov. A ono, jak to ide cez tie potrubia, tam sa to ako vyzrážava. To bol obrovský problém niekedy pri využívaní týchto zdrojov. Už to vraj vedia riešiť. A ešte, keď som teda študoval, ešte sa to nevedelo riešiť. Prosím tě, ještě jestli můžu odbočit. Součástí toho memoranda Aliance za zrušení Green Dealu je zpráva nebo informace, že Green Deal nám vnucují neomarxistické elity, extrémisté, především nevládní organizace, mainstreamová média, aktivističtí politici, ale i někteří vědci. To tam popisujete. A když si nám popisoval to, jak je ta pravice roztříštěná, řekni mi, jak mohlo dojít k tak mohutné spolupráci tak rozdílných skupin nad něčím, o čem ty říkáš, že je to neuskutečniteľné a ve své podstatě proti fyzikálním zákonům. Toto by som aj ja rád vedel, ako mohlo k tomu dojsť. Viem, kde sú korene. Začíname tým Morrisom Strongom, hej. To bol človek Rockefellerovcov, veľký obhajca trockizmu. Jeho sestra napríklad
tohoto Maurica Stronga bola kamarátka s Chou En-lajom, so Stalinom. Pri jej smrteľnej posteli bol Chou En-laj. V Číne teda umrela, hej. Tak tam sú niekde počiatky, kde on začal podporovať ten Strong cez Rockefellerovcov, on začal podporovať tieto zelené idei a on napríklad bol iniciátorom tej štokholmskej deklarácie v roku 1972. Takisto bol potom v Rio de Janeiro, kde vznikla Agenda 21, to bolo v roku 1992. Kde začali tieto takéto nezmysly, tieto zelené nezmysly. Ja to skrátim, jeho z jedným takých silných ani nie nasledovníkov, skoro súčasníkov, lebo bol mladší, bol Ivan Timofejevič Frolov. Ten už bol za Brežneva a to bol prvý, v podstate ktorý začal, opakujem, za Brežneva, bol prvý, kto prišiel s myšlienkou emisných povoleniek. A oni to tí komunisti vtedy vymysleli tak, že cez tú ekológiu a cez tie emisné povolenky tento Frolov konkrétne, že sa dostanú k tomu majetku tých kapitalistov. A že tam nastane tá sociálna spravodlivosť potom. Že sa prerozdelí. Hej? A tento Frolov robil poradcu Gorbačovovi. A keď si pozrieš životopis Gorbačova, keď si došiel Gorbačov o moc, z neho sa stal ekoaktivista. Takže a Gorbačov takisto nadnášal tieto emisné povolenky, tieto sprostosti. Hej. V podstate toto je komunistický vynález Frolova. Prvý nebol Frolov, neviem, či nebol prvý ten Bokhin. Hej. No, ale nebudem to komplikovať týmito menami. No, takže toto je v podstate komunistický bolševický a trotskistický vynález, tieto ekohnutia, ekoaktivizmy a to, ako pozbaviť ľudí aj cez tie uhlíkové dane a cez toto všetko, ako ich pozbaviť toho majetku, to, čo Šváb hovorí, že nebudete nič vlastniť a budete šťastní. To všetko má korene vlastne v marxizme. Prosím tě, já jsem na tato jména nenarazila. Kde se o tom můžu dočíst? Jenom pro informaci. Treba si pozrieť tie ich knihy, ktoré oni napísali. Ekológia slobody 1982. Kdo to napsal? Marii Book-hin Murray. Book-hin Murray. Kniha Ekológia slobody 1982. Tam je to dosť dobre všetko. Ja som teda nečítal, čítal som len rešerš z tej knihy. Ináč som si toto všetko posťahoval z rôznych zdrojov, linkov, ktoré, keď som si pripravoval ten Green Deal. A hlavne teda tú komunistickú históriu. Ja to mám popísané podrobnejšie, tu som si to len tak popoznámkoval. No, ale to tým chcem povedať, že vieš, táto ekoagenda sa nedá oddeliť od agendy frankfurtskej školy a hlavne od agendy, ktorú začal Chruščov v roku 1950, ak sa nemýlim, 4 alebo 5. Vtedy, ja už som o tom párkrát hovoril, ale musím to tu zopakovať, lebo ono to vlastne kooperuje veľmi úzko. Vtedy komunistická strana Sovietskeho zväzu rozoslala svojim partnerským stranám po svete list, súbor opatrení to nazvieme po socialisticky, ako rozložiť imperialistickú spoločnosť, kapitalistickú. A bol to senátor za demokratickú stranu z Floridy, Herlong mladší, ktorý tieto body prečítal v kongrese v januári roku 1963. Sú to tzv. Herlongové body, dajú sa vyťahnuť z kongresovej knižnice. Neviem teraz, koľko ich bolo, už si to z hlavy nepamätám, ja som o nich písal. Herlong citoval, ako chcú ruskí komunisti, sovietskí komunisti rozložiť našu spoločnosť. Chcú to urobiť podporou homosexualizmu, podporou pornografie, s pochybňovaním úlohy tradičnej rodiny, tej, čo máme my, tú tradičnú rodinu. Nositelia týchto myšlienok majú ovládnuť akademickú pôdu, majú ovládnuť médiá, majú ovládnuť filmový priemysel a žurnalistiku. Vydávaním potom nenormálnych a perverzných vecí za normálne a odvolávaním sa na slobodu slova.
Plus teda ďalšie veci, ktoré už dnes sú neaktuálne napríklad, lebo boli šité na 50. 60. roky minulého storočia. A čo sa stalo za tie 10 ročia, že zrazu to, čo nás malo rozložiť, my máme ako normu. My to máme ako dnes. Zrazu ako vidíme, že prekonali sme tradičný model rodiny, lebo je, ja neviem aký, ako homosexualita je super. No normálne koľkokrát vidíš, ako v tých gay pridoch, však tam, ako nechcem teda hovoriť čo, zvrhlé umenie, takisto to vidíš. Dobre, nech ma nikto teraz neobvinuje, že som neonacista, lebo aj Hitler usporiadal výstavu zvrhlého umenia, hej. Ale ja nehovorím, ja hovorím o tom umení v úvodzovkách, ktoré prichádza aj z Hollywoodu a nemusí byť úplne zvrhlé, ale postavené na hlavu. Jak som to už x-krát povedal. Predsa ja nemôžem akceptovať, že kráľovna vikingov je černoška. Nech sa postaví na hlavu. Nemôžem akceptovať výhrady, že v seriáli Černobyl nehral žiadny Černoch. No lebo asi tam žiadny Černoch nebol v tom Černobyle, hej. A tak ďalej, hej. Nebudem akceptovať rôzne učebnice pre deti predškolského a školského veku, kde sa bude popisovať, ako majú masturbovať. A podobné hovadiny, hej. Ale toto je všetko v rámci tých Herlongových bodov. Napojené s tým, čo som hovoril, s tým trockistickým neomarxizmom, jak by som to nazval, keď to prepojíš, tak to dôkladne vedie presne k tomu, čo povedal ten Schwab. Nebudeme nič vlastniť. A rozloží sa táto spoločnosť. Jak si myslíš, že to dopadne? To, že si založil... Kataklizmou, pokiaľ sa to... Prepač, kačem ti to. Ne, jenom to, že si založil stranu, ty si říkal, že je v tom jakási snaha nebýt zbabělý, ale zároveň je to určitý akt naděje, snahy a doufání ve změnu. Myslíš si, že se to povede? Myslíš si, že se povede některé věci třeba alespoň zpozdit, než to lidem dojde, zdržet, anebo že lidé třeba zjistí, že určité věci, na kterých stavěli jejich předkové, určité hodnoty, kvality, myšlenky, jsou následování hodné? Je to štát od štátu, jak som to povedal už pred pár minútami, je to o tom, že niekde sa to asi nepodarí. Hej? Ja neviem, či sa to podarí vo Francúzsku. Ale nie dôvod, aby sa to nepodarilo na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Poľsku, alebo v Maďarsku, alebo v Rakúsku. My nejsme ešte tak ďaleko v tej deštrukcii. Hej? Ale sme v Únii. Tam sme už docela dosť ďaleko. Tam, pozor na to. Sme v Únii, hej? O tom sme sa ešte nebavili. Buď sa to po týchto eurovoľbách zmení, no a keď sa to nezmení, tak tu je obrovská výzva pre nás, a to aj pre Českú republiku, pre Slovensko, odísť. Nemôžeme odísť sami. Ako Slováci nemôžeme odísť sami. Lebo videli sme, čo robili s Orbánom. Hej. Orbán nechcel podporiť peniaze pre Ukrajinu, tak mu povedali, že mu zničia forint. Tak potom išiel na záchod, keď sa o tom hlasovalo. Hej. To je to povestné, čo ako Orbán išiel na záchod. Pričom náš Fico veselo za to hlasoval, lebo však to bol také formalita. Ale nechcem ho tu ako hovárať. Budeme radi, že ho máme, že tam není Šimečka. Ale Orbán odišiel radšej na ten záchod. Hej. Takže môžeme odísť, ale môžeme odísť ako skupina štátov. Koordinovane. Poľsko, Maďarsko, Česko, Slovensko. Keď to zrátame, je to koľko? 40, 50, Rakúsko, 60, 70, a to vyše 70 miliónov obyvateľov, plus minus. Hej. Podľa toho, kto by sa pridal, kto by sa nepridal. To už ťažšie, o mnoho ťažšie tam môžu manipulovať s tými krajinami, ako keď odídeme sami. Keď odídeme my sami, 5,5 miliónový národ, za pol dňa nás zhltnú a ekonomicky nás totálne zničia. Takisto vás. A vidíš to jako reálné, anebo je to tvoje zbožné přání a velmi odvážná vize? Je to moje zbožné prianie, ktoré je vo forme, ale také, že nehovorím ho sám. Ja som si aj v Čechách všimol veľmi veľa analytikov, vašich energetikov a tak hovorí o tom, že keď to nepôjde, tak treba z únie odísť. A takisto som si všimol, že takisto hovoria, že nie sami. Že sami to nezvládnete. Hej, lebo ste príliš slabí. Teraz vzniká taký zárodok možno toho revitalizovaného Rakúsko-Uhorska, Maďarsko, Rakúsko, Srbsko.
Tak neviem ešte presnejšie, čo to je, ale viem, že sme tam dostali pozvanku. Teraz neviem, či to je na úrovni vlády alebo na úrovni politických strán. Je to tak v podstate niečo nové. Neviem, či ste tu v Česku o tom počuli. Počuli, ale pozvánku sme nedostali. No tak potom je to asi na úrovni vlád, že ste nedostali a my sme dostali. Takže je to takto, je to niečo ďalšie, hej, lebo my tu už máme poľský projekt Trojmoria. Teraz tu máme V4, ktorú sa im úspešne podarilo skoro rozložiť tým, že je nefunkčná. No a teraz je tu nový projekt tohto nejakého revitalizovaného, reformovaného a ja neviem čo, ako Rakúsko-Uhorska. Takže tam tá nádej existuje, hej, že by sa to mohlo podať. Samozrejme, bude to vyžadovať obete. Bude to sprevádzané v poklesom životnej úrovne, lebo bavíme sa o prípade, že sa to nezmení. Že to pôjde tak, jak to ide. To budú tie kolaterálne obete, o ktorých som hovoril, zbytočné straty na životoch a tak ďalej a tak ďalej. Ale to bolo vždy v histórii, ale je tam tá nádej, že sa to podarí nejakým spôsobom zastabilizovať a potom znovu niekde reštartovať. Hej. Lebo takto, vieš si predstaviť svet, v ktorom sa ignorujú zákony fyziky? Taký svet neexistuje. Teraz ide len o to, ako tú snahu prežiť s čo najmenšou újmou. A to je to, o čom sa snažíme. Ja mám obavu, že sa Európa nezvrtne úplne, napriek obrovskej popularite AfD v Nemecku. Tá je hlavne vo bývalom NDR. Hej. Nemyslím si, mám obavu, že oni to skrátka nepustia takto ľahko. Takže tá cesta bude veľmi trnistá, ale niekto musí urobiť ten prvý krok. Ja netvrdím, že teraz, keď Baránek nebude populárny a nedostane hlasy, že to znamená, že Slováci sú hlúpi. Možno len Baránek není ten správny a má prísť ten niekto správny. Ale musíme skúšať. Jane Baránku, nebylo to příliš optimistické vyprávění, ale já jsem od tebe ani žádný přílišný optimismus nečekala. Díky za toto racionální zhodnocení světa a našich dvou zemí, tak jak to vidíš ty. Díky moc. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne. Milí posluchači, s Jánem Baránkem se pro tentokrát loučíme, ale rozhovorů s lidmi, kteří mají co říci, u nás najdete opravdu hodně. Jsme rádi, že nás posloucháte, šíříte a podporujete na účtu 10 10 34 90 16 /2700. Díky vám jsme stále tady. Najdete nás na webu radiouniverzum.cz, na YouTube a také na Facebooku. Martina Kociánová se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.